2 noci na našom zájazde Libanon Beirut Byblos trávia naši klienti práve v Byblose. A okrem toho, že sú tu neskutočne krásne a cenné historické pamiatky, je to veľmi pekné prímorské letovisko, takže som rada, že posledné 2 noci pred odchodom na Slovensku naši klienti strávia práve tu, pretože si tu ešte užijú leto, dovolenku, more, prístav a neskutočne krásnu a príjemnú atmosféru prímorského letoviska. Vyplavili sme sa práve z Byblosu a ideme na krátku vyhliadkovú plavbu v Libanone. Presne za nami starý Byblos. Ak budete môcť chcieť, Libanon je veľmi dobrá voľba, pretože ponúka okrem histórie rôzne iné zážitky, Byblos, krásna atmosféra a rozhodne sa sem oplatí ísť.